čo hovoríš na film? No tak je po premiér, tak je to také čerstvé, takže ťažko sa hovorí niečo a už vôbec neobjektívne. Môžem akurát hovoriť, keďže som bol v takomto veľkom publiku, že tie reakcie boli veľmi príjemné, takže dá sa, ale môže sa dať tušiť, že sa to môže možno divákom páčiť. No, môžem povedať za seba, bolo to perfektné. Skvelý výkon, takže ďakujeme za zážitok a týmto chcem premostiť, prečo by mali ľudia prísť na tento film. No, pretože mapuje to obdobie 90. rokov, to sú divoké roky a aj tieto divoké roky patria k histórii Slovenska, takže si myslím, že by sme si to mali pripomínať, lebo mám pocit, že slovenský národ zabúda a hlavne je to asi také memento, aby sa to už možno neopakovalo, pretože asi nikto si neželá, aby to tu tak nejak kvitlo, ale žilo organizovaným zločinom a brutalitou, násilím. I tam možno dosť náročné scény, mal si aj dublera? No, určite sme veľmi úzko spolupracovali aj s kaskadérmi. Takže áno, áno, boli aj dublery, no. V tom ringu? V tom ringu som si to odstrpel ja. Modriny sú? No, už teraz nie, boli, ale teraz už nie. A nejakú vtipnú príhodu máme z natáčania, niečo, že... Žiadnu, ja nemám žiadnu vtipnú príhodu. Vtipná príhoda je to, že som ani netušil, že to bude takéto veľkolepé na premiére. To je vtipná príhoda. A že ani si možno nečakal, že to také vtipné bude? Tam je dosť humor? Je tam dosť humor, to som prekvapený. A ja si myslím, že práve na takýto žánrový akože film je veľmi dôležité, akože aby tam bol humor, aby to bolo vtipné. No tak nie máme po premiére. Čo hovoríte vy na tento film? Tak ja sa musím priznať, že mi si to veľmi páčilo. Ja som sa normálne namotala. Mne sa páčili všetci moji kolegovia. A samozrejme, že ja tak touto cestou gratulujem režisérom. Nie, bolo to ako, že na debut to bolo naozaj... No mne sa to veľmi páčilo. Ťažko hovoriť niečo, treba si ísť do kina hlavne a treba si to pozrieť. A myslím si, že to je veľmi aktuálne v súčasnej situácii, takže opäť to zarezonovalo. A ste to nejako prežívali doma s Nesím, keď sa to natáčalo? Viete čo, ja som si ho veľmi neužila, čiže ani neviem. Vlastne som aj bola celkom rada, že to skončí. Lebo akože bol prítomný opäť, takže... držala som palce, no všetkým. A boli naozaj, ja som tak pyšná na všetkých, čo tam hrali. My sme sa ho aj pýtali, mal tam nejaké scény v ringu, že či chodil s modrinami domov? Áno, áno, ježiš, vlastne on sa akože... Ale inak vďaka Bohu tomu aj takože získal kondičku. Myslím, že občas taký film sa tak zíde. Ale no neviem, čo vám povedať, ja som naozaj veľmi spokojná. Koktejl, na zdravie. Ja mám prosečko, lisie koktejl, áno. Môžeme prosečko. No, to čo bolo? Čo myslíš? Film na tom plátne. Ten film? Výborný. Výborný, mne sa to páčilo, takže v pohode. Nenudil som sa ani minútu. Koho tam stvárneš ty? Šéfa protidrogovej jednotky. Áno. Zdá sa ti to nejaké, akože, irónia? Ne. Áno. Točili sme s ozajstnými policajtami, bolo to fantastické natáčanie, mali sme si čo povedať. Vieme, ako to funguje na oboch stranách, takže... A si mal nejakú špeciálnu prípravu na svoju rolu, alebo musel si niečo absolvovať, nejaký kurz, alebo niečo tak? Mňa také filmové bitky veľmi vždy bavili, aj divadelné, však vždy som sa tým živil, že nikdy som nemal dublera, tak ani teraz som si neprijal dublera. Aj keď tých zásahov ma veľmi nebolo vidno v tej kukle, teda nebolo ma poznať, ale boli tam nejaké kopačky, nejaké strandy, také vyzývačky, no, jak to mám nazvať, ale bavilo ma to veľmi. Modriny si odnesol? Áno, určite, ale to je všetko v rámci akože znesiteľnosti a v rámci práce. Takže špeciálnu prípravu som nepotreboval, bol som pripravený. A povedz nám, prečo by mali diváci prísť na tento film do kina podľa teba? Tak ono, teraz asi prišla tá doba trošku hovoriť pravdu alebo naznačovať pravdu o tých 90. rokoch a musí to tak byť. Vždy to tak je a treba to. Aby si ľudia zase buď nenamýšľali alebo nezaspali na vavrínu. Lebo tá doba sa môže hocikedy vrátiť, ak na to my nedáme pozor. Takže mne sa aj toto páčilo, tento zásah do čierneho. Že tá hra tých dvoch strán toho spoločenského života po svete. Ono to vždy bude.
len záleží na tom, a veľmi záleží na tom, v akej miere sa to udrží. No tak máme bezprostredne po premiére. Aké sú pocity? No ja bezprostredne neviem, aké mám vlastne pocity z toho, keďže som sa účastnil toho procesu, toho natáčania, takže ja som, neviem, ešte to musím nechať tak akože uležať, ale je to akože na tej škále, je to k tým pozitívnym pocitom. Veľmi sa mi páčila hudba. Hudba bola vynikajúca. Myslím, že to je, hoci to má vyše 2 hodín ten film, tak to ubeje nejako voda, že vôbec som nemal pocit, že by to bolo dlhé. Myslím, že to je veľmi správne nadávkované, presne, že dobre sa rozdajú karty v dobrom čase, potom to má záplet, začína sa to tam diať, potom na správnom mieste to tak trošku aj akože stiahne, je taký dojáčik a potom je tam na záver, aj keď je to všetko akože temná téma, tak je taká nádej na záver, no tak filmová nádej. Super. Vidím povedať, že aj keď je to taká temná téma, tak bolo tam celkom dosť vtipných scénok. No chvála Bohu, aj vtipných. Naozaj vtipných, teda myslím, že áno. Koho tam ty stvárne? Ja stvárnujem, som taký akože bývalý parťák Mikio, hlavnej postavy, ktorý ale prešiel na tú druhú stranu z dôvodov, o ktorých vlastne nevieme, možno nejakom treťom alebo štvrtom pokračovaní, ak nejaké také bude, sa dozvieme, že prečo, dúfam. No a tak mu trošku pomôže vyriešiť jeho problém, no. Bolo ťažké sa tak nejak nastaviť v hlave na takú zápornú postavu? Alebo si mal nejaký taký špeciálny tréning, prípravu na toto? Nemal som špeciálny tréning. Vôbec nie. Jediné, čo bolo špeciálne, som musel zjesť strašne veľa lepeňákov. Teraz mi to môj nervový systém pripomenul, že čo som to vlastne, koľko chleba som ja dokázal zjesť v jeden deň. Máš rád lepeňák? Už teraz veľmi nie. Tieto boli extrémne suché navyše, čiže to bol taký dosť veľký problém. Čo by podľa teba mali prísť diváci na tento film do kina? Tak je to podľa mňa celkom ako detailný a taký dobrý exkurs do histórie východného Slovenska. Preto, no, však to sa tu dialo, nemusíme si stále tie naše dejiny pripomínať, iba že ideme 100 rokov dozadu, 200 rokov dozadu a ešte reprizovať televízii Morica Beňovského, ale tak máme krátku pamäť, tak treba ísť bližšie dozadu, 20 rokov dozadu a si spomenúť na tom, čo sa tu dialo. No.